and do the Harlem Shake. Pomaly sa nám tu zbieha veľká skupina ľudí. Poďte prosím všetci sem. Oficiálne môžeme povedať, že otvárame dnešný Harlem Shake a ja verím, že ešte veľmi veľa ľudí sa tu stretne. Prečo si sa rozhodol zapojiť do tejto akcie? Prečo som sa rozhodol? Asi preto, no kamarát mi to odporučil. A celkovo som taký proste bláznivý typ človeka, tak preto ma zaujalo. Vzhľadom k tomu počasiu, aké máme teraz, nie je ti horúco? Som rozpálený znútra, takzvaný tekutý sveter mi k tomu pomohol. Prečo si sa rozhodla prísť a zapojiť do tejto akcie? Lebo som za každú srandu, ktorá sa koná v jakom meste, v jakej dedine, chodíme na fašiangy, máme všelijaké masky, tak sme to chceli vyskúšať. Tež akože som za každú srandu a máme doma masky, tak prečo nie? Treba skúsiť, možno vyhráme. Lebo mám rád srandu, no. Som za každú srandu. Očakávaš, že vyhráš? Za týmto účelom som vôbec nešiel, ako je mi to úplne jedno. Ja som hlavne za tú srandu. Zapíšte sa a potom budeme tancovať tu s partizánskom Harlem Shake. Pekný deň! Ukážme si tí, ktorí idete tancovať. Dajte ruku hore. Maťo, vieš tam šupnúť Harlem Shake zatiaľ pesničku? Poďme sa tak trošku malinko rozhýbať. Čo poviete na to? Ideme na to? Trošku sa rozhýbame, hej? Ideme, poďme, ten prvý ideme, hej, všetci, kto ideme, hej, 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 poďme, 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 toto je Harlem Shake, Partizán, všetky masky preč tam. Nemusíte sa báť, že ja do toho rozprávam hudbu, nastrihneme potom v štúdiu. Dobre? Takže, masky sú preč. Dobre, ideme na to, točíme ostru, bavte sa každý so sebou. 3, 2, 1, ideme. Kolo terorista. Dobre, máme to. Režia, dobrá vola? Dobrá vola? Super. A teraz vás ešte poprosím. Kto chcete, aby to bol taký väčší šok, lebo je vás tu veľmi veľa. Kto ešte chce, a budem rád, tiež odíďte a schovajte sa tam k tým maskám. Tance. Dobre, ďakujeme. Ja si myslím, že tú prvú scénu máme natočenú. Dajme si veľký potles. Vy ste úplne fantastickí partizánske. Ďakujeme. Super. 3, 2, 1, vyskočme. Paníci Vandlovej toho pocička. 3, 2, 1, vyskočme. Dobre. Dobre. Poprosím hudbu. Kolo terrorista.
prvom šejku je takýto, hej? Z toho sú potom také kočárky. To poznáte, že? Dobre, ja odložím mikrofón. Môžeme dať prvú ostru, kamera? Kaso, môžeme? Aby tam nebolo vidieť kameramanov, aby tam nebolo vidieť niekoho iného. Ostatní, prosím, ostatní, žite úplne normálne, nestojte a nepozerajte sa. Normálne sa bavte, zabávajte, rozprávajte. A vy tu nerobte debiliny, ako budeme tam mať vás dvoch, jak šláhnutí potom. Však čo si odkiaľ? No však asi. Tak chalani, chlapi, sadkajte si tam, dobre? Markovi, nech zmizne, nech cúmne Markovi. Poďte sa, rozsiahnite sa trošku ešte v ráji, malinko. No, veď dobre. Poďte sa prirať ešte aj ďalší. Aj tá červená, tá je dobrá, ale nech sa nespravia ani krok dopredu. Tak, dobre, ideme na to. Martin, 4, 3, 2, 1, pusti muziku. Začiatok, áno, poďme, poďme. Dobre, priatelia. Čo robíš, že tu spíš hlavným počiatkom?